Kinológie, odborný poriadkovej policie okresného riaditeľstva policajného odboru Zvolen. Ja som osobne nadporučík Sabol, vediem toto oddelenie, som vedúci oddelenia. Spravíme vám nejaké ukážky, ukážeme vám, čo títo naši psíkovia dokážu. Viete, že v podstate naše oddelenie plní úlohy v podstate služobnej kinológie, kde my psov vycvičíme, používame ich v rámci ochrany života, zdravia a majetku občanov. Kinológia v podstate služobná sa delí na nejaké také dva smery u nás. Robí sa špeciálna kinológia a kinológia klasická. Klasická kinológia vlastne zahrňa to, že tí psíkovia, čo sú v klasické kinológii, sa využívajú v rámci pátrania po čerstvej pakovej stope a na zadržanie nejakých páchateľov, vyhľadanie páchateľa, vyhľadanie predmetov. Špeciálna kinológia sa zaoberá v podstate vyhľadaním výbušní, zbraní, vyhľadaním drog, vyhľadanie peňazí. Neviem, viete si ešte na čo spomenúť, na čo sa dá pes použiť? Drogy som povedal. Na čo špecifické, na čo sa nedá ešte čo? Ľudí, správne. To je posledná z takých vecí, čo taká záchranárska činnosť. V rámci oddelenia máme my tiež takisto jedného psíka. Máme psíka rasy Labrador. Retrieverský Labrador, ale toho tu teraz momentálne nemáme. A ten tieto činnosti v podstate robí. Tohto roku sa zúčastnil aj takého sústredenia, lebo on chodí dosť často aj mimo hranice Slovenska. V Čechách bol, tam bolo také medzinárodné stretnutie. A v podstate aj tohto roku pôjde ešte, neviem, či na chorvátske hranice, kde tam by mali slúžiť ešte. Vy ste v podstate tábor v rámci celého Slovenska. Hej. Dobre, ukážem vám prvo na začiatku takú poslušnosť, čo ten každý psík by mal vedieť alebo ovládať. Tento psík v podstate, ja už s ním robím zvyšovať kategóriu, si chcem ísť na tú najvyššiu kategóriu, to je VŠ3. On má kategóriu teraz pridelenú VŠ1, je tam 2 a 3, ale rozdiely medzi tým sú v podstate v tej poslušnosti a v tých pachových prácach. Saď. Saď. Nohe. Nohe. Tak to nepočúvaj. Nohe. Nohe. Toto v podstate pes neovláda u nás, ale ja to robím s obsom, že cúvam aj dozadu. Nohe. Je to dobré na tú manipuláciu, ten psík to musí ovládať. Vždycky musí byť pri ľavej nohe, nemôže ísť stade preč. Nohe. Nohe. Sadni. Ľahni. Ty kokos. Ako rýchlo. V podstate to robí všetko za to, že v podstate ja mu dám tú loptičku, je to strašne baví sa s ňou zabávať a hrať, tak v podstate tú odmenu dostane na konci v podstate. Ale každý ten výcvik je nejako tak rozfázovaný, odmeňovať sa musí priebežne aj počas toho cviku, ale na konci potom do celej tej fázy ten psík musí toto ovládať a robiť to v kuse. Teraz mu nedávam nič, iba posun. Nič mu nehovorím, ale má robiť to, čo má. Tak. Ty vole, dobre. Keď dávam ruku hore, tak si ma sadnúť. Veri. Ty kokos, to by som nepovedal na zvierac. Hop. To je ono. To je dosť náročný cviky v podstate na posunky. Preto je to u nás v podstate u psov v kategórii VŠ3 posunky sú. Jo, áno. Deň. Ty čo? Aký niekde si Najma. To je ono. Ty kokos, to je. Máš tek. Veri, nohe. To je ono. Nohe. Veri. Nohe. Nohe. Dobre. Deň. Ovládam. Sadni. Vážne. Staň. Šák. To je ono. A už čaká tú odmenu zase. Nie. To je ono. V nohe. Deň.
Nohe. Ľahinka. V rámci tej našej práce v podstate máme na starosti tento okres Volen. Neviem, či viete, čo to všetko zahrňa, lebo je tam Hriňová, Hriňovský obvod, je tu Sliač, Dudinca, až dozadu, vlastne aj tento obvod, čo ste videli. Teraz tu máme aj momentálne jedno malé šteniatko vo výchove. My si bereme v podstate tie šteniatá z chovnej stanice, z malých levár, ale môžeme si psov v podstate aj vykupovať alebo prepožičiavať v rámci policajného zboru. Tieto naše psíky v podstate chodia aj na nejaké tie civilné súťaže, aj tam povyhrávali v podstate aj pán Šupa. Bolo tohto roku na majstrovstvá kraja sme mali, tak skončil na peknom 3. mieste v rámci kraja. Mali sme tam najlepšieho obranára, aj to sme vyhrali v podstate ako Zvolen, ale v rámci Slovenska, ako Bystrický kraj, minulý rok sme boli ako družstvo prvý. Skončil kolega na 2. mieste tam. Ak sa chcete dať čo spýtať, kľudne sa ma môžete aj teraz spýtať. Kým sa kolega oblečie do toho ringa, troška to trvá. On si taký ochranný oblek oblečie, aby ho pes nemohol dohrísť, aby ho to nebolelo. Áno, tá neprestrená vesta má sa mi zdá okolo 20 kg či koľko. No, boli sme na jednej takej ukážke a nemenovaný kolega obliekol v materskej škôlke chlapca, neviem prečo sa pohľad, došúfal si nos teda. Bola Bohu, že sa nesťažoval. Tento výcvik psíka, v podstate vychodíme do kurzov 18 mesiacoch, chodí na preskúšanie. Už ide. V podstate dostane tú kategóriu. Vlastne ten výcvik začína úplne od malého štenia. Potom vám ukážeme to štenia. Také čierne je to, no. V podstate, ako si ho zoberie, tak ho začne s ním všetko cvičiť, ale tam nejde o to, že z ním robí poslušnosť. On si zvyká na prostredie, na ľudí. Naši psi musia chodiť do objektov, všade. Všade musí chodiť, alebo keď som sa idem na vlak, dovnútra do vlaku, musí ten psík tam ísť. Väčšina psíkov, oni sa tam boja. A tento pes tam v podstate musí aj hrísť. A už ako náhle nechodí, musí. Takisto ako aj vy sa dačo učíte, tak aj ten psík sa musí učiť. A my do tých kurzov v podstate chodíme každých 18 mesiacov. Ten pes zabúda, takisto má tzv. Zabúdací útlm. A toto sa stáva, takisto aj ten pes si to musí opakovať, aby to vedel stále. Ako toto nezabudne, to hryzenie. Ale tam je o takých, my v podstate robíme také techniky s tými psami, ten pes musí hrísť na plnú hubu a stláčať a bojovať. To je cieľ toho, keď cvičíme a ťaha dozadu. Zajedenie, to je dlhodobá činnosť, v podstate s týmto psíkom musíš dlho toto robiť. Takže ideme spraviť to zadržanie, aby sa nám kolega moc nespotil, hej? Môžete zatlieskať teraz. Ty kokos. Aký teraz sa nehybte, len sete, hej? Toto ešte mladý psík a už má tiež kategóriu. Ej, more. Keď si vezmete, že taký psík vám v podstate, keď vás chytá naživo, keby uhryzol, tak to veľmi bude. Ale on je schopný zahryznúť a vytrhnúť. Môže pes prekusnúť, zahryznúť do krku, treba kde není krytý moc. Že ten pes to dokáže bez koša. Či má ten koš, nemá koš, on bude takisto skákať. Ono to takisto boli, keď už len ten košom nás buchne, tak to boli takisto. To dokáže toho páchateľa spacifikovať, tým, že ho udrú. On je schopný ho do tvári udrať a spadne na zem. Ty kokos. Jaký malý. Jaký malý a jaký rýchly a to sú klasifikové. Ešte ho pustiť. Ako na svieci ho musí zamlieť do toho ruky. Teraz spravíme také zadržanie cez dymovnice, v podstate chodíme my na tie No díky. zápasy. Hokejové zápasy. Ale to nezvoní. Neviem, aké je to také účko. Prídu aj kukuláci. Prídu. Sú hluchí, že by sa pýtali. Aké pekné
Pes sa nebojí. Ty kokos. To je husté. Ja ešte nemám minúty. Kuče, čo sliny. Čo to má za pes? A pekne to je. Aha. Bože, kde? Kde buchlo? Tam niekde za autom sa mi zdá. Dohorela, bum. Kde prasklo? Postrieľajú. Ty strieľaš, keď mi vystrieľaš. Reagovanie na tú stranu. Že? Ono to už štenia, má to 5 mesiacov, je to štenia, ale takýto pekný veľký psík. Ľudia ho môžete pohľadať, ale ostaňte sedieť a pôjdem ku každému. Sadnite si každý. Keby nehezlo, Maťo, sadni si. tak budete behať. Vek sa tento psík volá, má 5 mesiacov. Môžete, zaslúžia si možno, že aj potliec.